Umŕtvujte teda to, čo je vo vašich údoch pozemské. Smilstvo, nečistotu, vášeň, zlú žiadostivosť a lakomstvo. Aby si rímski cisári zabezpečili vhodného následníka svojho trónu, z času na čas si adoptovali dieťa. Aj Augusta Cézara adoptoval jeho prastrýko Julius Cézar. Ďalší boli napríklad Tiberius, Trajan či Hadrian. Zo všetkých sa stali mocní vládcovia. Každý z nich vyrastal ako dieťa svojho adoptívneho otca. Každý znovuzrodený kresťan je adoptovaným dieťaťom kráľa kráľov. Sme mu za to veľmi zaviazaní, avšak Boh, ktorému všetko patrí, nepotrebuje, aby sme mu niečo splácali. Čo si praje Boh? Chce, aby sme žili tak, ako sa patrí na jeho deti. Aktivít a hodnôt, ktoré nie sú v súlade s pozíciou Božích detí, sa máme zbaviť. Sebecké a deštruktívne spôsoby majú nahradiť aktivity a hodnoty vhodné pre jeho deti, ktoré sú prejavom vďačnosti a lásky k nemu. Pavel nielen napísal, ale nám radí. Vezmite na seba milosrdný súcit, dobrotivosť, pokoru, miernosť a trpezlivosť. Môžu ľudia v našom okolí povedať, že sme kráľovskými deťmi? Prosme Svätého Ducha, aby nám ukázal, čo musíme zložiť a čo si prisvojiť, aby sme reprezentovali postavenie adoptívneho Božieho dieťaťa. Ty, ó Kriste, Králu slávy, krvou svojou si nás obmil, práva synov dal si nám. Božie meno si ctíme tak, že ho nazývame svojim Otcom nebeským a žijeme podľa jeho vôle.